otázka? Áno, no dokonca tu sú ešte, počkajte, ešte dve. Tu sa pýta, Vladimír Laubert je jediný zo všetkých tých autorov, ktorý sa snaží hovoriť úplný opak toho, čo ostatní. Všetci z nich trvajú na tom, že náš národ sa volá Sloveni a náš jazyk je prastarý. Laubert hovorí, že sme Slovieni, oháňa sa tým, že sme mali bukvicu, že náš jazyk je hatlanina umelo vytvorená jezuitom Hatalom v roku 1850, že pred rokom 1850 sme mali úplne iný jazyk, podobný rusínčine, kde i Rusínov on pokladá za Slovákov dnešných i minulých. Čo vy na to? Takto. Ja teraz s pánom Lambertom nesúhlasím, pretože môj názor, že Slovieni, to je z ruštiny Slovania. Ale skutočne, Slovieni po rusky, Slovania, sú tí ruskí Slovania. Áno? Ale je to iná genetika. A my sme Sloveni. Ja tvrdím, že pretože sa hovorí Slovenka a nie Slovienka, tak sme Sloveni. Ja tvrdím, že sme Sloveni. Niektorí hovorí, že Sloveni znamená v nemčine alebo v angličtine, že je to otrok. Hej? No ja na angličtinu a nemčinu serem. To sú zdegenerované jazyky. A ako oni myslia, to mňa vôbec nezaujíma. Pre mňa je rozhodujúce, ako myslím ja. Áno. Ešte sa vrátim naspäť k tým jazykom. No. Ak slovenčina, ak my Sloveni sme tu 9000 rokov geneticky dokázané, tak slovenčina musí byť najstarší jazyk v Európe. To je jasné. Bez pochyby. Nakoniec to aj dokázali na nejakej konferencii niekde vo Varšave, či kde to bolo. A všetky tam sa stretli zástupcovia slovanských národov v Európe a vyhlásili, že slovenčina je najpodobnejší jazyk všetkých a že tá bola slovenčina prvá. Hej? Jedine česká delegácia bola proti tomu, aby vyhlásili také nejaké spoločné vyhlásenie. Áno? Takže slovenčina bola prvá. A znova zopakujem, ja si myslím, že Slovieni je ruština. To je z ruštiny Slovieni, Sloveni. Hej, Slovania. A mne sa zdá lepšie Sloveni. Ale není to nejak zásadne dôležité. No. Všetci sme bratia a sestry. Presne tak.